Toto je kniha, ktorá bola vytlačená v limitovanej edícii a každá kniha, ktorá sa predala, tak bola očíslovaná, opečiatkovaná embosom a podpísaná. Boli v podstate 3 verzie. Ostala táto posledná moja a nepredal by som mu za nič na svete. Možno, že raz ju vydražím. A teraz pripravujem nové fotografie, v podstate výber fotografií, pretože obsahovo ich mám, ja tomu hovorím na mŕte. A táto knižka je koncipovaná ako časť mojej tvorby a je urobená tak, že je tam tá story tvorba, portréty, sú tam tie príbehy mimoriadne zaujímavé a niektoré sú dosť silné a popredkávaná je vlastne tou mojou porn art tvorbou. To je vyslovene explicitný obsah, čiže tú knižku naozaj nemôžem hocikomu ukázať a vôbec už nie deťom a mladistvím. A je urobená tak, že na jednej strane vidíte krásnu dievčinu, ktorá leží vo vode a hneď oproti je tam chlap so stoporeným penisom. A je to urobené preto tak nie, aby som šokoval, ale je to urobené preto, lebo z môjho pohľadu sex a vôbec to všetko okolo neho patrí do života, tak ako tá krása a je súčasť nášho života. Ak si to niekto myslí, že šokujem, tak ako neberiem mu ten jeho názor. No a teraz som sa rozhodol vlastne vydať knihu podobne ako vydáva vydavateľstvo Taschen a možno nájdem tú odvahu, keď ja odvahu mám, že im ponúknem na vydanie môj obsah, ktorý obsahuje niekoľko desiatok, stoviek, až 1000 fotografií, ktoré sú mimoriadne silné, ale bude to vyslovene iba kniha Erzvo odhaluje a nebude tam art, umenie, bude to vyslovene porn art, umenie tým mojim svetlom svietené. A teraz si prolistujeme tú knižku a v podstate ja vám prečítam časť textu, ktorý o mne vydal kritik, umelecký kritik, žijúci na Manhattane, keď som tam mal vernisáž. Takže logika vášne na fotografiách Erzvo. Autor textu je John Austin, umelecký kritik, žijúci a pracujúci na Manhattane. John Austin píše o tvorbe Erzvo ako o pohybe medzi realitou a snom, medzi tým, čo vidíme navonok a tým, čo sa v nás odohráva v tichu. Jeho fotografie podľa neho neukazujú svet okolo nás, ale svet vnútri nás. Pripomínajú, že pravidlá, poriadok a istoty, na ktorých stojí dnešná spoločnosť, sú krehké. Pod nimi existujú pocity, túžby a inštinkty, ktoré sú staršie než rozum. Fotografie Erzvo sú výsledkom sebapoznávania. Sú to obrazy, ktoré vznikli po vnútorných cestách, po chvíľach, keď sa človek pozerá sám na seba bez filtrov. Zároveň hovoria aj o spoločnosti, o napätí, strachu a pocite, že svet sa často pohybuje na hrane chaosu. V týchto obrazoch sa objavujú veci, ktoré sa ťažko pomenúvajú slovami. Potreba blízkosti, telesnosť, túžba, nepokoj, aj neistota. Austin upozorňuje, že Erzvo pracuje so zmeteným zmyslov a s jemným, temným humorom. Nie preto, aby šokoval, ale aby odkryl to, čo zvyčajne skrývame. Jeho fotografie narúšajú zaužívaný poriadok a kladú otázky, na ktoré neexistujú jednoduché odpovede. Majú v sebe silnú energiu, vášne a života, ktorá sa často dostáva do konfliktu s pravidlami, normami a očakávaniami spoločnosti. Podľa Austina je Erzvo v neustálom procese hľadania seba samého. Vo svojej tvorbe si vytvára vlastné príbehy a obrazy, aby pomenoval neznáme miesta v ľudskej duši. Postavy v jeho fotografiách sa pohybujú v priestoroch, ktoré nie sú bezpečné, ani jasné, ale sú úprimné a pravdivé. Záver textu je veľmi dôležitý. Erzvo nehľadá zmysel v hotových odpovediach, ani v náboženstve. Hľadá ho v predstavivosti, v obrazoch a v tvorbe. Jeho umenie sa snaží dať tvaru vnútornému svetu, tomu, čo cítime, ale často nevieme vysloviť. A práve v tom spočíva logika vášne. V odvahe odkryť to, čo je v nás hlboké, krehké
a skutočné.